Ahoj ľudia, ja som Monos SK a vítam vás u ďalšieho dielu z našej obľúbenej hry SimCity Build It. No, konkrétne druhého dielu. Urobím tomu playlist a ešte si trochu to pozmením, ale toto je druhý diel. Nehral som nič off-screen. Začnem to len asi pár minút, možno hodinu. No, hodinu isto. Potom, čo som dotočil jeden diel. A čo si pozriem? Necháme iba sound. Dobre, čo chceme spraviť? Dwark. Dobre. Simto. Tak to zatiaľ necháme. Našim dnešným cieľom je dosiahnuť level 6. Tu už hasiči, musíme riešiť hasičov. No super. Takže pozriem sa, keď stojí taká hasičská stanica. Watch escape. 3000, takže 1 sem, možno pokryje tieto. Potom vás posuniem sem. A vám tu bude treba 2, takže to sa nedoplatím. Necháme to takto, lebo neviem si to podávať, alebo radšej si tie budovy presuniem tam, aby som to mal ľahšie. Aj vy, nubati, čo nemáte many, berte to ako šťastný deň, budete bývať v luxuse. Počkaj. Turn it up. Nie, to nechcem. Toto postavíme tiež, to je na pláne, to sa nebojte. Toto musí zdobiť, toto musí byť ako... Malo by to byť aj toto, ale... To je otravné. Postavil by som aj toto, ale... Asi nie. Nemám na to money. Nikdy som na to ani peniaze nemal. Možno by sme takedy postavili Omega Park. Neskôr, ale... Alebo nejaké z týchto vecí. Sakura Park. Ja teraz budem stavať ku pobrežiu. Lebo by som to mal jednoduchšie, keď dám level. Nie. Tak ho dám sem. Tak. SimCity. Build it. Daniel City. Tak, Daniel. Vyzeráš ako debil. Nebajte to nikto osobne, ak doste Daniel. On vyzerá ako debil. To, že má väčší level, neznamená, že je zaujímavejší. Ja mám tiež pekné mesto. To, že máš viacej ľudí a krajšie mesto, neznamená to.
Ja sa možno pripojím zase do nejakého klubu. Áno, viem, že to môžem vylepšovať. Ale nemám na to veci. Až dopozerám video, tak si pustím song na Strescov Galaxie. Best song ever. Si pripomína vlastne jednu vec. Už môžeme postaviť tak level 5, level 6, 16, 30. No. Tieto omega budovy sú 30. Tak, čo s tebou vyjde. To som zvedavý. To bude veľký maják. Toto je veľký maják. To bude časom veľké dačo. To je 20 000. Dobierajte, to postavíme časom. No thanks. Neďakujem, ja to nechcem. Máme. Global trade. Skyscraper. Dobre. Ideme sa okraftiť. Tak. Urobíme. A prejdeme ešte túto budovu. A to mám rovnomerné. Ja to strihnem, kým to bude hotové. Až to bude, tak sa uvidíme. Tak, ja som naspäť. Pustil som si iba jeden song. Tak už to máme. A upgrade. Tak sa na teba pozriem, čo z teba bude. Toto už veci neporastie, ľudia. Tu môžeme rovno zbúrať a postaviť to od znova. To by boli na zdroje. Dobre. No. Prejdeme do produktivity. Do produkcie, teda. Co to už je? A z teba iba dve veci. To robím. Upgrade. Toľko. Strihnem to, sa uvidíme. Ľudia, som tu naspäť. A je to. Upgradeujeme budovu. Bam. Zase nič na gogáko. Mne to stále príde na um. Musel som jednu vec stopnúť, taký jeden problémik. Veľa toho stopínam teraz. Ale je to iba niečo, čo nechcem, aby sa dostalo na verejnosť. Je to pripomína jednu vec, keď to bude hotové. Tak stávaj pekne.
mohlo byť, že to bolo také bilo. Čo to myslí? Pekná bytovka, ale trochu tmavá komunistická. Určite tejto bytovke, alebo v tejto, sú nejakí neprispôsobiví občania. Tomáš, teraz ti to predám. A predám k do výroby. Medzi tým idem trochu, cesty nerozplánujeme. To by bolo. Preto to. Tak, hajde sa upgradeovať. Toto je inak zmysel celej hry. Sakra. Najprv nechajme. Ty sem. Ty sem. Ale tých vlastne pičov, áno. Neukážeme si, ako to vyzerá, keď ťa bytovka horí. Ale nie. To mám moc celé mesto rád. Koľko sa ma to stalo? Koľko sa stojí toto? To zarobíme kežovku. Si nové. Tak mne tu nič horieť nebude. Tie odmeny sú vlastne lepšie, len pridávajú 100 viacej. Best odmeny. Toto je tax. Počkaj. Keď kúpim teraz veľkú, ale dáme seriózne, tak je dobré. Tak, teba dám sem. Tak, tu bude táto jedna stanica, to je do budúcnosti. To viete, ja už plánujem. To všetko, toto bude nádherné mesto. Akože? Vážne upgradujeme. Tak tu ani není ešte. Toto je na to rozpočet. Takže. Trh si asi skoro neodomkneme. Vlastne to. Keby sme si odomkli trh, čo najskôr by sme si ho mali odomknúť. Počkať. Vlastne to sa nám odomklo. Počkať, to je... Plast. No, vyrobíme jeden. Robí sa 9 minút. Okrem hasičov. Tuším shop. Nope.
Nope. Posledný dia luxusnú veternú elektrárenu. Nebudeme ich týchto, ale my pôjdeme. To proste bude super, lebo keď sme odmítli solárne. Ja som za čistú energiu. A napíšte do komentárov meno mesta. Prosím. Dám to do popisu videa. Napíšte do komentárov meno našeho mesta. Napíšte do komentárov meno mesta, veľmi to dúfam. Dwark! A upgradeujeme. To sa mi to veľa otvorilo. Toto nechcem. Ty. Dobre. Login with Facebook. Jak ti to povedať? Ja nemám Facebook. Ale rokov mať budem. To je na pláne. Teraz musím to stopnúť. Som zase online. Zase vec, ktorú nechcem, aby sa dostala na verejnosť. Kamera. Díkec. To mi len tak občania dávajú kamery. To je dobré mesto. To je nuda. Co by to nejak? Je to zajímavé. Chcem sa pozrieť do nič moc Omega. Ani na kontranetu. To pripomína, že pôjdem aj do vzdelania. Pôjdem aj múdrych ľudí. Omega univerzitu, inak povedané akadémiu. Lebo kto videl nejaké video alebo hral prídavok Cities of Tomorrow na počítačovú verziu hry, tak vie, že to je akadémia. A Omega je dačo úplne iné. Aj tak to nikoho nezaujíma. Tak pekne som to vypočítal. Ja to teraz. To sú YouTube mane. Musíme upgradeovať. Dokým nebude cache na novú vodnú stanicu. Potom bude expanzia. Teda.
Yeah. Už máme tu drahšiu tovareň, pozor na nás. A ju postavíme. Ty, preč s tebou. A ty, sem s tebou. Bože, ty máš niečo ešte nie. Už len kúsok a sme v tom jazierku, to nechcem. Tak. Ja to chcem upgradeovať v dnešnom dieli. To už je toľko. To už mám toľko nahrané. Pozriem sa, koľko je hodín. 18:51, mám ešte 36% baterky, dobré. Niečo to bude hotové, tak to ukončíme. Ak počujete pozrieť nejakých buchodov, to čo také. Okrem mňa, tak sú tu ešte ďalší obyvateľia bytovky. Nazvem ich neprispôsobiví občania voči bytovkovej láske. Nie sú to žiadne čiganie, nič také, ale stretol som ich. Majú hromadu detí a samé problémy. Furt len hrajú futbal. Ako by sa snažil hrať FIFU. Chcel povedať NHL, ale dáme toho FIFU. Ja v tom moc rozdiel nevidím, ale niekto v tom vidí rozdiel. Tak. Minútku. Tak, som tu naspäť. Musel som zavrieť okno, lebo zvonko boli počuť nejaké divné zvuky. Ak počujete pukanie, tak to sú moje prsty. Musím sa vypukať. Bože. Čo to asi bude? To je veľmi napínavé. Hlavne to stavanie. Ten zeriel to teda špídi. Sakra! To všetky možný budú, ja musím dostať tento shit. No to mám aspoň symetrička. A to nejak vyzerá. Je, že všetkých týchto budov bude toto. Všetkých budov, čo tu tak máme. Tejto, aj tejto. Budovy bude jedno a to isté, tak som naštvaná. Ja tým myslím to. No, to by bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video... Počkať, jedna vec. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like. Ak nie, dajte like. A ak chcete pokračovanie si to hry, tak napíšte do komentárov, alebo dajte like. Ak máte nejaké meno pre naše mesto, tak to napíšte do komentárov. Opakujem, ak máte nejaké meno pre naše mesto, tak to napíšte do komentárov. Dá sa to zmeniť. Dá sa to zmeniť. Ak máte nejaké meno, napíšte to do komentárov. Napadá vás dačo? Napíšte to do komentárov, sakra. A ja chcem ma to čo čítať, okrem toho prvý. Neber to osobne. Som rád, že si prvý. Tak, ahoj.